Čo myslíte teraz? Ak sa volá? Jeho syn, nie? Jaj? Džingis Khanov. No, či, ale... Či ten nechcel pokračovať? Asi nie. To na nič sa nespomína o jeho synovi. A vlastne, no bol dobitý čiastočne po prvú bránu hradnú, ale vlastne to bolo len z radu zvnútra. Áno. Väčšinou tak bývalo, hej. No, teda prejdeme takými našimi kadebníkmi, takže hlavy medzi nohy, ale každý medzi svoje, lebo niekedy nám to ľudia aj zneužívajú. Ne. No, presne tu medzi hádzam. Zdar sám. Na sebe. Matrix. Normálne sa chodí bokom, poza len by sme neprešli. Všimnúť takú ružovkastú zvrásavenú čas na hradnom brale. Tak asi v tretine, no, tretine brala vlastne, že kamenné slnko. V strednej Európe nájdeme tu, jedno u nás, to je niekde v Čechách. A vlastne to je dôkaz toho, že tu na bolo kedysi more a vlastne to brálo bol korálový útes. Taký ako prícapo. Hej. Nášev hovorí, že vlastne v tej časti skaly, v tej ružovkastej, je vidno starého pána z profilu. Je tam nos, oči, ústa, vlastne oči pekne vidieť, nos aj ústa, hej. No ja som to už plavím do sluho, ešte som ho ja nevidel. Ja to vidím, nos ale... taký vyčinevajúci, také svetle, podri sa troška, čo je to svetle po ľavej strane, ja to je ako nos. Pozri, a pod tým sú ústa. No, stále ho tam nevidím. A to vyzerá skôr ako sklečok, alebo ale ako sísa. Nie, mne to vyzerá ako človek, naozaj. Hore sú oči, oči sú pekne takto. No. A nos je pekne dole. A jeden zub utrčí. No, tak, tak nejak, na ten spôsob. Raz mi Češka povedala, že tam vidí pána dokonca aj na koni. Neviem, na čo mi šla. A tak to záleží od fantázie. Ale tak aj koník je tam dokonca. Ja som vidím. Ale ten jazdec má aj zahalený v plášti potom. A nešlapem na ničom. Na Haribo, na tých cukríkoch. No teraz sa tá postava pekne sa tá, že je pekne to vidieť. Teraz ten koník je tam vidieť aj s tým týpkom. No. Málo tadiaľ to chodíš, málo tadiaľ to chodíš. Treba sedieť, netreba stáť. To je iný uhol, že? Áno, je to iný uhol pohľadu a hlavne, pokiaľ je človek dehydrovaný, tak nemá takú fantáziu predpokladám. Ešte si môžete všimnúť, asi 20 metrov pod vrchom brala. Tam je taká vlastne čierna časť. Vlastne tam chýba tu skaly za druhej svetovej vojny. Vlastne, keď tady to prechádzali Nemci, nie, keď na hrade boli sídlili Nemci, mali to ako strategický bod, po podhrad prechádzali Rusi. Takže skúsili, čo? Vlastne Rusi chceli zostreliť, len ruská mierka 2-3 vodky, akože moc toho trafili hrad vôbec, raz trafili hradné bralo. Možno si aj poviete, že ešte že trafili bralo a nie hrad, len vlastne tým, že trafili to bralo, tak narušili celú statiku hradu. Tak v 90. rokoch tu prebiehali veľké rekonštrukcie, vlastne tu boli lešenia ťahané od spodu až po vrch a vlastne tlačil sa tam nízkoexpanzný betón a hovorí sa, že na 100 rokov by to malo byť zastabilizované. Do ďalšej vojny.
Vlastne vtedy sa hrad dával do nájmu za jednu slovenskú korunu, ale pod podmienkou, že ten, kto to zobere, tak musí vlastne táto kopy to bralo. A vlastne odtedy bola taká dohoda, že tento hrad sa nebude využívať ako strategické miesto. A potom, keď pôjdete na hrad, tak vlastne vás pustia, posledná časť, do ktorej vás pustia, je tá vlastne vežička, také dva okná sú pod sebou a tá pred tým takým vagónikom dreveným. Aha, hej. Vlastne, lebo niekedy, kedysi dávnejšie sa tam cez podlahu prepadol jeden turista, tam si môžete všimnúť, že tam aj kus podlahy je iné. Je tam niečo, hej. Vlastne tá časť... A prežil to či alebo? Ako? O, takto rukami som zachytil, že nohy sa mi prepadli, ale aj tak, neviem, ako ja by som sa zlakol dosť. A vlastne tá časť hradu, tá ležila na 30 cm skaly. Vlastne ona je zavesená od strechy. A kam mali vyvedený septik, tí páni? Kanalizácie. Ani to nechcete vedieť. No, to by ma zaujímalo, že pozerám hnedé, nikde nič není. Na hrade uvidíte. Že sú to také hnedé miesta? Sú tu také čiarky, to myslíš, že to je ono? Vyzerá. Nie, tie, čo sú také ako vytečené, tak to je ten betón. Púšťali to do priepasti. Tak sedieť nad 120 metrovou jamou. A tam si môžete... Tam vidieť, že ten stred je akoby vyplňovaný vietrom. Treba o dva. No. Ten vagón, ako si hovoril, ten kraj.